Poď sa so mnou pozrieť, ako to vyzeralo tento víkend na hrade Uhrovec. Strieľalo sa z luku, ale to najzaujímavejšie sa dozvieš nakoniec. Toto je jeden z najzachovanejších hradných komplexov na Slovensku a v tej prírode je proste nádherný. A tu sa stretli remeselníci z celého Slovenska, aby ukázali svoju ručnú prácu. Ja som si pre vás pripravil streľbu z luku z rôznych historických lukov. Mohli ste si vyskúšať rôzne stredoveké nástroje, vidieť naživo, ako vyrábam rôzne šípy, tulce a iné výrobky. Tento víkend si pod mojou inštruktážou zastrelali stovky ľudí, od dospelákov až po tých najmenších. Bolo vás naozaj veľa a to si veľmi cením, no najviac sa teším z mojej Nikolky, ktorá využila naozaj každú možnosť si zastrieľať. A na konci bola vzorom naozaj aj pre ostatných. Tento víkend bol pre nás niečím úplne novým a bol to naozaj krásny zážitok. Napíš mi do komentára, či si bol u mňa tiež zastrieľať a ak vieš o nejakom podobnom jarmoku, určite mi to napíš a rád prídem.